Ty vago, to je hrôza. Ešte raz. Čávez, naši kamoši. Ešte raz. Čávez, milí kamoši, dneska vám ukážem dokonalý setup, ako urobiť super fotku takejto flašky. Môžete už mať rôzne od vín, akýchkoľvek vás napadne priehľadných, ale tak, aby to vyzeralo luxusne. Takže keďže ako profík, tak proste potrebuješ fotiť zábleskovými svetlami, aby sme do toho dostali čo najväčšiu kvalitu, aby to vyzeralo fakt reklamne, taký reklamný look. Takže použil som nejaké primárne svetlo, ktoré mi nasvietilo etiketu, pretože etiketa je dôležitá, logo musí proste byť vždycky dobre vidieť. Potom mám nejaké bočné svetlá, side lights, ktoré mi vlastne robia nejaké línie. Na nich pozor, vždycky dávať softboxy. Volá sa to stripbox, proste taký dlhý, tenučký, úzky, ktorý sa používa aj na postavy. Tak vlastne týmto vždycky svietime flašky, aby sme po nej urobili krásnu tenkú líniu. Takže tie som si dal vlastne z obidvoch strán a medzi tým ešte môžete vidieť, je difúzna doska, ktorá mi prepúšťa svetlo a rozptýluje, takže robí ho viacej softovejšie a tie línie na tej flašky proste vypadajú také prirodzenejšie. Není to tam vidieť úplne ten stripbox. Takže tam mám vlastne obidve 400, výkon tu mám 600, hej, podľa mňa nie úplne treba tak výkonné svetla, ale povieme si ďalej ešte k tomuto poslednému svetlu. A to je, tu som dal tiež 600, je to zavesené na spotlighte. Ide o to, že som si potreboval presvietiť túto skleničku. Bez toho je to proste o ničom, to môžeš vidieť, keď to prikryjem, hej. Rozsvietime, zhasíme, rozsvietime, zhasíme, hej. Takže týmto som docielil, že spotlight je v tom efektívny, že mi urobí krásne svetlo prúd len tam, kam potrebujem, oproti komínkam, ktoré to svetlo trošku rozptýľujú. Ako to mám tu na vpredu komínek, takže ten mi tu vlastne šajní všade dookola, ale s tým spotlightom som urobil tak krásny lúč, ktorý som si potom vlastne hejzrom ešte zvýraznil a rozsvietil túto skleničku. Takže my tu máme tento Aperture, mám ho strašne rád, vieme do nich dať ešte rôzne šablóny a vyzerá to vždycky efektne. Takže tu je 600, v podstate používam 4 svetla zábleskové. O tom, ako som ich nastavil, vám napíšem dole trebárs nejaké nastavenia, ja si to ešte vyfotím, aby som to tam mal zachytené, aby ste vedeli. Samozrejme k tomu je potreba odpaľovač a všetko proste tu na to blízknem naraz a urobím super krásnu fotku. Čo je ale veľmi dôležité, na týchto stripboxoch nemať voštinu, pretože by sme už potom to svetlo trošku tlmili, hej, zaberá nám to trošku toho výkonu, ale je to aj potom vidieť v odrazoch, v odleskoch, chceme sa zbaviť naozaj kadejakých ďalších zbytočností, ktoré tam není treba, takže stripy bez voštín poprosím. No a čo sa týka umiestnenia samostatných svetiel, zase je tu nejaká schéma, hej, takže primárne svetlo, ktoré svietím na etiketu, mi ide vlastne z nejakého 45 stupňového uhla z hora dole, aby mi robilo krásny tieň do tejto strany. Potom tu mám tieto dve stripboxy, mohol by som im dať úplne kolmo, ale sú jemne zozadu, zase aby mi krásne presvietili to svetlo dopredu, táram, hej. Takže nám robia takú peknú líniu, ale takú decentnú a ešte tieto tu na difúzery nám to krásne tak rozptýlia, hej, takže fakt sme docielili takú tú luxusný proste výraz tej flašky proste. A takisto toto posledné svetlo, štvrté, jak ho mám na spotlighte, zase svietím pod nejakým 45 stupňovým uhlom, je úplne protilahlé proti tomu keylightu, hej, takže nedal som ho z tejto strany, ale dal som ho fakt, aby bola taká uhlopriečka, aby tie svetlá boli oproti sebe, hej. Takže aj to si zapamätať, to funguje vždycky zaručene dobre. No a potom, na záver, keď už idem fotiť, tak tu mám túto krásnu mašinku, Smoke Genie, vlastne nejaký hazer, ručný, s ktorým si viem urobiť tu na takýto krásny lúč, takže ja ti teraz ukážem, jak to funguje a jak to vyzerá vo výsledku. Takže si zapnem ventilátor a začnem húliť. Tak a idem, hej. V podstate húlim týmto smerom. A celé si to takto zahúlim riadne a tam mám proste ten lúč. Každopádne, táto fotografia, ktorú tu vidíte, vznikla z nejakých 3 fotiek, takže dávali ešte splash, takže hádzali sme tu asi z tejto pozície kostku ľadu, aby nám urobilo nejaký splash, špliechanec. Potom druhá fotka je vlastne zložená z tohoto lúča, pretože vidíte, že to tu je celé zadimené, keď tam dávame tým hejzrom tú hmlu. A potom je čistá fotka, kde máme fotené len túto kompozíciu, bez splashu, s týmto svietením
a bez nejakých efektov. Aby som tam pred touto fľaškou nemal nejaký haze, nejaký dym, aby som mal tu naozaj fotografiu čistú. Takže teraz vo Photoshope som si to dával všetko dohromady, to vám tiež môžem potom ukázať, ako to jednoducho urobiť a bude to super cool. No a keďže toto video je veľmi také rýchle a krátke, naozaj na to pochopenie, ako fotiť tieto fľašky, ešte som zabudol dodať vlastne, že tu je táto krásna odrazka. Tu veľmi môžem doporučiť, lebo naozaj to zdôrazňuje ten efekt a tie odlesky sú v tom krásne. To je nejaká zaujímavá taká doska, v ktorej vidíme všetky tieto odrazy a tú atmosféru to ešte umocní luxusu, hej. Ale každopádne toto videjko je fakt kratšie, preto som sa rozhodol, že vlastne na záver ešte ti ukážem hneď po tomto postprodukciu, jak som vlastne tieto 3 fotografie spojil dohromady a vlastne aký tam vznikol z toho efekt. Tak ako som slúbil, som u počítača a idem ti ukázať postprodukciu tejto fotky Séra, ktoré sme fotili spoločne s Alexom a s Marťasom. V podstate sa jedná o fotografiu, ktorá je zložená z viacerých fotiek, takže ja som si tam nafotil niekoľko takých záberov, kde som menil svetlo, tak aby som dokázal nasvietiť nejak zaujímavú fľašku, lahvičku, dostal do toho trošku tie lesky, hral sa trochu s dymom, s efektami, robili sme tam splashe a takéto veci. Takže v podstate som si hovoril som, že to budú len 3 fotky, ale nakoniec som vybral ich 5, pretože vyzerajú tak dobre, že ich musím pospájať. A bude to úplne jednoduché. Som aktuálne v Lightroome, urobil som si proste nejaký jednoduchý preset, ktorý som aplikoval na všetky fotky, hej, klávesovou skratkou Command-C. Viem skopírovať vlastne preset, alebo tuto, hej, týmto spôsobom som zase v cloudovej verzii. A môžem si ten preset použiť na všetky ďalšie fotky, Ctrl a zase skopírovať. Takže takto som si to urobil na každé, aby som mal coloring, color grading a vlastne všetky shadows, tiene, svetlá rovnaké. A mohol s týmito fotkami narábať. OK, idem si to vyexportovať, aby som si to mohol upraviť vo Photoshope. Spájať vrstvy budem vo Photoshope. V Lightroome nie, pretože Lightroom nie je úplne na to vhodný, takže si to dám do 100% kvality, export, vyťahnem tie fotky z Lightroomu a idem úplne bokom, ať to nerobím v cloude. Minule som sa opláchol, keď som to nahral všetko do cloudu a file mal nejaké 2 GB. Cez Photoshop som to editoval, potom znova v Lightroome a sťahovanie a uploadovanie bolo tak zdĺhavé, že išla mi hlava z toho prasknúť. Takže som sa na to vysral a robím to všetko oddelenie vo Photoshope. Dobre, fotky mám vyexportované. Jedná sa vlastne o týchto 5 fotiek. Môžem si ešte preklikať. Z každej jednej fotky vyťahnem vlastne len časť, čo je nutná. U tohoto budem brať splash samozrejme. Tu potrebujem kocku ľadu, tú druhú kocku ľadu. Tuto budem brať tento backlight, ktorý sme tam zahulovali, aby sa zvýraznil krásne. Hej. Je treba osvietiť fakt oproti tomu svetlu nejakým spôsobom. A z tejto fotky v podstate budem asi vychádzať, to je tá podlaha. Hej, takže ako tá podlaha, toto tu krásne, ten odlesk s tým dymom vyzerá proste báječne. Takže to je tak všetko na Lightroom a ideme do Photoshopu. OK, otvoril som si Photoshop, kde si naimportujem jednotlivé fotky. Hej, mám tam vlastne túto hlavnú, tú splashovú, z ktorej budem tak nejak vychádzať. A hodím si tam ešte tie ďalšie 4, hej, do toho. Prihodíme 1, 2, 3, 4, poď. Tak. Všetky fotky si rovno zrasterizujem, hej, už takto, mám ich tam a môžem si ich schovávať. OK, ktorou začneme? Tak máme tu napríklad tú kocku ľadu, druhá kocka ľadu, môžem začať od podlahy, hej, takže dám si úplne na spodok. Takže ju potrebujem vymaskovať, takže vytvorím si masku, úplne zase jednoducho, klávesou skratkou G, písmeno si dám gradient, pozor musí byť čierna, takže basic a čierna do prúhlednej, transparentná, no a hodím si 8 nejakým spôsobom, aby som si odmazal vlastne tú časť, ktorú tam nepotrebujem. Toto je len nejaký základ, vidím, že ten dym mi siaha po tadetu, takže ja si ho dám asi nejak takto. Nejak tak prekryjem, OK. OK, mám tam gradient, tým pádom som schoval vlastne polovicu tej fotky, tej nad ňou, nad tou hlavnou. Môžeme si pomenovať ako main layer, trebárs. A teraz máme, ja neviem, podlaha. Sa to lepšie chápe.
Dobre, dám si teraz brúš, takže Bčkom, klávesovou skrátkou a idem si prejsť znova toto tu na, ať mám tie odlesky z tej fotky prvej a ešte odmážem cez tú masku vlastne ten zvyšok. Takže nastavím si tvrdosť štetca, nejakú veľkosť, hej, môžem si ešte trošku väčšiu dať a teraz budem do tej masky kresliť, hej, takýmto spôsobom nejakým, aby som tam dostal späť to, čo som tam omylom odmazal. Môžem si to ešte raz prebehnúť, takto nejak. Jo, tam mám proste ten pekný les, ktorý tam mám mať, môžem si to ešte zobraziť a schovať. Takže ten odraz tam mám. Tá podlaha je krajšia, je to také čistejšie. Je vidieť, že i tá sklenička potom vlastne z tej podlahy je krajšia. Aj keď mal by som asi trošku dostať túto svetelnosť do tohoto tuna, takže mal by som si to možno že trošku vymalovať, tak to skúsiť, čo to urobí. Je ten odraz úplne stejný. Takto nejak, ale už mi tam mizí ten dym, takže ten tam chcem naopak mať. Jo, takéto niečo, hej, že som si zobral z tej skleničky ešte to vnútro rozsvietené, ať mám ten odraz naozaj rovnaký. OK, myslím si, že takto by to mohlo byť akože good. Ďalšiu vrstvu tu máme nejaký ten lat, hej. Takže zase vytvorím si masku, nie na tejto vrstve, ale dáme si lat 1, to pomenujeme. A sa nám lepšie to orientuje, vytvoríme novú masku a teraz do tejto masky si vymalujem tento lat, hej. Zatiaľ to nebude vidieť, ale ja si to už kreslím čiernou. Jo, takto. OK, zase brašom, hej, si vlastne vymalujem túto časť toho ľadu aj tej skleničky takýmto spôsobom. Potom si to zinvertujem, aby sa mi ten ľad zobrazil. Ja som ako keby odmazal od tej masky, hej, tuto vidíme, že keď si masku vypnem, tak ten ľad tam je, ale keď dám Command Díčko, alebo Ctrl-I, tak to invertujem a ten ľad už tam mám, hej. Ešte si ho môžem trošku poupravovať, hej, pohrať sa trošku s tou maskou, ať to mám proste presnejšie. Trošku si tam podokreslovať, ať to je také prirodzené. Hej, fakt je treba potom zo začiatku si to urobiť na hrubo, ale potom to ako doladiť, dopilovať, tieto okraje proste máme krajšie. Takže takýmto nejakým spôsobom si to tam ešte dorobiť. Jo. Inak X-kom si prepínam samozrejme tuto vľavo vpravo proste čiernu a bielu, ktorá mi do masky kreslí a trebárs mi to invertuje. Že keď mám klasický maska je proste v čiernej a bielej, tak viem brašom Bčkom malovať do tej masky, hej, takže mám to nejak takto spravené, ľad už je tam, hej. Jediné, čo z toho ľadu tam zostalo, teda z tej fotky je iba tá kocka ľadu. Môžem urobiť ďalšiu kocku ľadu, túto tu, hej. Zase tým istým spôsobom vytvorím si masku a zase si to vyfarbím, hej. Brašom, trošku si ho zväčším, čiernou a zase idem a vymalovávam. V podstate zase len to, čo potrebujem tam mať ako na tej fotografii, takže sa mi to trošku stráca, ale chcem tam aj ten motion do toho zachovať, takže si zoberiem tú väčšiu časť tej kocky. Niečo takéto. OK, mám nakreslené zase komandy, invertujem. Kocku tu mám, hej. Môžem si ju presúvať, dať ju niekde tuto vyššie, hej. Už pracujem vlastne len s tou, vidím, že celý obrázok proste je schovaný a len s tou kockou jednou. Akurát farbu tej kocky budem musieť asi trošku ešte dopilovať, aj, takže by som sa určite pohral. A tu na jak je to čierne, tak myslím si, že nie je ani potreba sa hrať úplne s tým výrezom, aby to bolo fajn, lebo to na čiernom pozadí. A určite by som sa s tou farebnou teplotou pohral, takže idem cez filtre. Dám si tam color photofilter. Optionom si aplikujem proste, hej, medzi týmito dvoma prstami takouto šípočkou cez option. Tu ten filter len na ten daný objekt, ktorý potrebujem. Už môžeš vidieť, že keď vypnem, zapnem, tak sa mi to trošku odfarbilo. A môžem ešte skúsiť tieto warmingy. OK. Tie filtre, vyberiem nejaký taký do zlatista, ktorý mi tam sedí najviac, hej, ktorý ladí v tejto farbe. Môžem si to zase pozrieť, hej. No, niečo takéto. Takéto do žlta trošku. Jo, to vyzerá celkom dobre. Tu nás si samozrejme môžem ešte nastavať densitu, hej. Vlastne do akej to má ísť asi hĺbky. A koľko to má vyfarbiť. Ale pozerám, že ešte by som možno, že
tú farbičku zobral aj kapátkom a trošku skúsil ofarbiť podľa týchto kociek ďalších. Táto farba mi asi sedí viacej. Takže dá sa to vlastne kolorovať aj takýmto spôsobom, ať si to čo najviac zjednotím, ale možno, že také je to dačo. Ale je to hodne zase pocitové celá postprodukcia. Každý aké má oko proste na to. Ja vidím, že tam tej žlté je potreba, tak som si ju tam pridal. No a takto mám tam pridanú ďalšiu kocičku. Ďalej čo potrebujem je tento shine. Ten vyberiem tak, že vlastne potrebujem vyselektovať tento celý produkt a ostane mi z toho len táto hmla, ktorú potrebujem. Hej. Takže skúsim umelú inteligenciu, dáme select subject. Čo to urobí? Jo, to docela dobre vybralo. Ja stejne potrebujem len toto tu navymaskovať. Hej. Takže keďže som si to krásne vyfotil, tak rozozná tú hĺbku ostrosti a tým pádom mi to ako celkom docela fajn vybralo. Hej. Mohol by som to ešte cez masku, cez túto funkciu trošku dokresliť. To, čo nezvládlo vymalovať, tak zase cez brush a idem a kreslím do tej masky. Hej. Dám si hardness, invertujem si, hej, zase bielou do toho. Takže si ešte viem trošku dopilovať takéto detailíky. Tu je ten štopel ešte, ten vidím, že zle zvládlo. Takže si to tak trošku poupravujem, tak na hrubo zase, nie je to úplne potreba tak presne. Jo, takéto vecičky, ktoré to proste nezvládlo dobre, tak ich vieme poupravovať ešte cez tú masku. Takže nejakým takýmto spôsobom. Tak, tu pozerám, ako vybralo tento kraj. Flašky, ešte by som asi toto vytiahol. Takýmto, OK. To máme pekné, a to už som išiel moc, tak si vrátim zase späť, hej. Je to hodne citlivé, doporučujem to robiť možno na tabletoch a tak, OK. Dobre, tak masku som si opravil, vypnem si ju, hej. A teraz čo potrebujem je invertovať ju, tak. Nie toto tu, vytvoriť novú masku. Jo, a invertovať ju, hej. Tak. A tým pádom som vlastne vyrezal len to, čo potrebujem. No keďže ostatok mi to zakrylo a zakrylo mi to aj tie splashe, čo vlastne nechcem, tak viem ešte tu urobiť efekt vrstvy a dať tam proste svetlá a trošku to prekryť. Ten splash tam mám, ale mi ho zakryla táto vrstva, takže ja dám zatiaľ lights, hej, a potrebujem ten splash ešte trošku dostať do toho, takže túto hmlu schovám. Takže idem znova do tej masky, alebo ešte môžem vytvoriť tretiu masku, malo by to fungovať, ak netáram, jo, funguje, ať si nekreslím do tej masky. Dal som si gradient, zase pozor čierny, hej, s transparentným a odmazávam si vlastne tú časť nepeknú toho dymu, ktorý tam vlastne nechce mať v tom splashi. Takže nejakým takýmto spôsobom môžeme to tam nechať, takéto dačo. OK, takže mám to tam. Jo, i ten splash je pekný. No, tak v podstate, hele, myslím si, že tá fotka je takýmto spôsobom už skoro aj hotová. Dopilujem tam samozrejme ešte nejaké veci, vyretušujem ju, začistím. Ale dôležité, čo som chcel na tomto demonstrovať, je to, jak spojiť tie fotky dohromady pomocou vrstiev a oddeliť si proste jednotlivé lokálne vecičky, aby som ich potom vedel spojiť dohromady. Takže tá fotečka vyzerá nejak takto. No a ja ju idem ešte dopilovať, to už sa mi natáčať nechce. Každopádne budeš vidieť za chvíľu výsledok, takže idem proste použiť klasické retušovacie nástroje, možno tam dám generative fill, uvidím, ale idem to začistiť. Tak zatím a díky za sledovanie, doporučte to a tešte sa na ďalšie videá, pretože sme natočili s Alexom proste kopec super obsahu a hodne backstageov, tie vás budú fakt baviť. Tak zatím čau. Tak to je asi tak všetko. A keby vás niečo ešte kamoši zaujímalo, tak určite píšte dole do komentára, my vám radi odpovieme. Tak čau.